Dneska si urobíme kuracie prsia metódou sous vide. Kuracie prsia si pokoreníme a posolíme z obidvoch strán. Následne posypeme nejakou zmesou korenia, ktoré tam s láskou masírujeme. Vložíme do vakuovacieho sáčku. Pridáme kocku masla. Sáčik zavakuujeme a vložíme do teplého kúpela nadstaveného na 62,5 stupňa na hodinku a pol. Po vytiahnutí z kúpela si mäsko rozbalíme, odložíme niekam bokom a tú šťavičku prelejeme zvlášť do misky, budeme ju ešte potrebovať. Mäso poriadne vysuš papierovým obrúskom. Daj si do panvice rozohriať napríklad gymaslo ako ja a mäsko ešte minútku a pol z každej strany zatiahni. Ono už je síce dávno hotové, ale takto získaš skvelú opečenú chuť. Do toho tuku po mäse si daj ešte zarestovať cesnačík, keď začne chytať farbu. Pridaj k nemu tú šťavu z toho mäsa, začne to takto bublotať. Následne prilej asi 2 deci kuracieho vývaru. Ten nechaj takisto chvíľku povariť. Osol a pokoreň podľa chuti. Prilej asi 1,5 deci 33% smotany na šľahanie. A vo finále pre estetiku pridaj nasekanú petržlenovú vňať, ktorú do toho takisto zamiešame. A už to začneme kompletizovať na tanier. 3 až 4 naberačky zemiakov, podľa toho, koľko máš rád. Položíme si to krásne mäsko. Podlejeme ho omáčkou, 1-2 naberačky podľa chuti. A zemiaky posypeme ešte nasekanou vňaťou. Na záver iba dodám dobrú chuť a vidíme sa na budúce.